Pán trenér, poznáme teda nášho prvého supera v jarnej vyraďovacej časti konferenčnej ligy. Bude to druhý tým aktuálne rakúskej Bundesligy, teda Sturm Graz. Aké je vaše hodnotenie tohto žrebu? Tak ja som si nejako prejal Ajax Amsterdam, že veľký klub, aby to bol pre nás všetký zážitok. Ale Sturm Graz samozrejme je dobré mužstvo. Keď som počúval moderátora televízie, tak som myslel, že nám vylosovali niekde druhú ligu. Ale naopak poznám to mužstvo, pretože hrá tam Otar Kitajšvili, môj bývalý zverejnec, gruzínsky reprezentant, výborný futbalista. Takisto trošku sledujeme rakúsku ligu a vieme, že majú kvalitné mužstvo, samozrejme nie nejaké európske hviezdy, ale majú dobré mužstvo, keď sú druhý v rakúskej lige, bod za Salzburgom, tak niečo musia vedieť. Výhoda je to, že nemusíme veľa cestovať, dobre si zanalýzujeme súpera a verím, že sa pobijeme o postup. Áno, ste to spomenuli, že geograficky je to najbližší možný súper a preto si to aj mnoho fanúšikov našich prijalo, že vlastne nemajú to ďaleko. Určite budú chcieť podporiť Slovan aj pri tom prvom vonkajšom zápase, takže z tohto pohľadu teda asi dobre. Tak určite najlepšie. Nie je to ďaleko. Do Gracu myslím 300 km alebo koľko a určite tam bude náš sektor plný, pretože tak, jak nás prišli pozvodiť do Ljubljany, určite prídu aj do Gracu a verím, že vo výbornej atmosfére podáme taký výkon, aby nám dával šancu na odvetu a urobíme všetko preto. Rozhodovať sa teda bude definitívne na teholnom poli, je to určitá výhoda? Tak rozhodnúť sa môže už v prvom zápase. Musíme uhrať taký výsledok, aby nám dával šancu do odvety. Určite budeme mať vypredaný štadión. Ja verím, že po dobrom výkone vonku, že vypredáme štadión doma a urobíme všetko pre postup.